Celomestské upratovania ponúkajú obyvateľom nášho mesta možnosť zlikvidovať odpad z domácnosti a záhrad ekologickou formou. Najbližšie upratovanie sa bude konať v našom meste už v sobotu 20. apríla. Technicko-skladový areál na Fajgalskej ceste bude otvorený od 8. do 15. hodiny. Bezplatne tu môžu zlikvidovať veľkorozmerný odpad iba obyvateľia Pezinka, fyzické osoby. Je to určené pre pezinčanov, takže treba mať so sebou občiansky preukaz. A odozdať sa môže objemný odpad, drevný odpad, bioodpad, elektrosklokový a pneumatiky. V prípade, že chcete vyviezť nebezpečný alebo stavebný odpad, môžete tak urobiť počas tohto dňa na tomto mieste. Takže počas týchto termínov aj v tomto čase sa tento odpad dá odozdať v Marius Pedersene na Viničianskej. Nebezpečný odpad je bez poplatku a drobný stavebný odpad je s poplatkom. Celomestské upratovania sa v režime raz za mesiac v sobotu budú konať v prvom pol roku ešte v následujúcich termínoch, a to 18. mája a 22. júna. Počas leta sa celomestské upratovania konať nebudú.